Furka, stávaj, teraz ty. Čo ja zás? Ja už ošťuchám hodinu, odkedy zaspal. Čakaj. Konečne. Koľko si spal? Ani prd. Ani jeden prd. Ja ti hovorím, keby som mohol, tak ja ho normálne udusím. Udus. Uči. Udus. Ale potom, keď ho tu nájdu... Prestaň! Ty! A keby sme ho vyniesli? Ako, však to je tuleň mrož? Uni. Miky. Ty keď neprestaneš chrápať, ja ťa zadusím. Počuješ? Ja ťa zadusím. Dobré ránko, chlupi. No co? Jak ste si vyspali? Miky, toto bola prvá a posledná noc, čo som strávil s tebou v jednej miestnosti. V jednej miestnosti. Chlupi, ale však... Odiť! Odiť! Dobre, no. Máš také argumenty, tá... Ja tu... Jako, nemusím zostávať sám, zrejme nechcú, nie? Féri, nie? Nie, féri? No, tak si myslím, že... Trojo kovbojové na jedným ranču i na takého chlopa, jak ja, priveľo.